Čo máte robiť, keď nemáte kde bývať? Pri bezprostrednom ohrození zdravia, napríklad pri mrazoch alebo podvýžive, volajte hneď 112. Prípadne choďte na políciu alebo do nemocnice. Tam vám vedia pomôcť s dočasným ubytovaním. Vo väčších mestách väčšinou fungujú tzv. Nocľahárne alebo kresťanská charita či nízkopráhové denné centra, kde sa dá osprchovať, vyperať veci, dostať teplé jedlo a prípadne vám môžu poskytnúť aj nocľah. Pre týrané ženy s deťmi existujú tzv. Azylové domy a krízové bývanie. Viac rád môžete nájsť aj na úrade práce. Možno sa vám tam podarí vybaviť aj nejaké peniaze, napríklad dávku v hmotnej núdzi. Úradníci sú rôzni, preto sa nenechajte odradiť hneď na vrátnici. Ak je vo vašej životnej situácii prítomné aj násilie, napríklad ak vás niekto týra, okamžite volajte 112 a vyhľadajte pomoc v azylovom dome či poradní pre obete násilia. Pomoc býva obvykle bezplatná a diskrétna. Takisto vám vie pomôcť aj úrad práce, ktorý vie zabezpečiť ubytovanie a podporu tak, aby rodina mohla zostať pokope. Ak utekáte pred tyranom, niekedy je lepšie hľadať pomoc v inom meste. Ak hľadáte bývanie alebo utekáte pred tyranom, ste väčšinou zraniteľní, preto si dávajte pozor na to, koho požiadate o pomoc. Veľa ľudí vie vašu situáciu zneužiť a môžu vás dokonca uniesť či znásilniť. Nikomu nedávajte svoje doklady a telefón a nechoďte s cudzými ľuďmi do uzavretých priestorov. Takisto nikdy nedávajte väčšie sumy peňazí vopred, ak nemáte písomné potvrdenie a ak sa vám osoba nezdá dôveryhodná. Pre istotu vždy dodržujte kontakt aspoň s jednou spoľahlivou osobou, napríklad s rodinou alebo s nejakým sociálnym pracovníkom. Ten by mal vždy vedieť, kde sa zhruba nachádzate. Pokiaľ hľadáte ubytovanie alebo utekáte pred tyranom, môže sa vám stať, že nemáte pri sebe doklady, preto by ste mali začať s ich vybavovaním. Takisto môžete kontaktovať úrad práce kvôli dávkam hmotnej núdzi a podobne a myslíte aj na svoje zdravie. Ak máte ochorenie alebo úraz, ktorý vyžaduje neodkladnú zdravotnú starostlivosť, navštívte ktoréhokoľvek lekára. Mal by vám bezplatne pomôcť. Takisto si môžete zháňať brigády, napríklad na stavbe alebo ako upratovačka či čašník. Pokiaľ nemáte trvalý pobyt, informujte sa na obecnom úrade, či vám môžu poštu zasielať na obecný úrad. Držíme vám palce, tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovností.